Zakričal? Studio Vlado a Johanka uvádza dva bunkre a chladiace veže v Dubnici nad Váhom. No čo je, ako sa ti pozdáva chladiaca veža? Chladiaca veža je zariadenie inštalované v priemyselných komplexoch. Ak ste niekedy túžili vidieť zblízka, ako taká veža vyzerá, dá sa pozrieť v Dubnici nad Váhom. Slúži k ochladzovaniu použitej chladiacej vody alebo inej kvapaliny na teplotu 23 stupňov Celzia. Dla ide o veľké komíny, ktoré môžu mať až 100 metrov v priemere. Vchádzame do prvého bunkru. Zakričal? Taký chlapík na mňa kričal, že čo je, čo je. Že nič. Pondelok. Po krátkej naťahovačke z SBS-karom, kedy som mu musel vysvetliť, že nechcem bunker podpaliť, keď mám so sebou dieťa a ženu a psa, nás pustil ďalej, aby sme si mohli natočiť video. To asi kinokryt, jo. Nachádzame sa v dosť poškodenom kinokryte. Všetky steny sú posprejované. Vchádzame do veliteľského strediska bunkru. Dobrý binec, že? Áno. Všetko je tu rozbité. Na videu vidíte vzduchotechniku. Tá by mala filtrovať vonkajší znečistený vzduch. Všetko rozbité, Johy. Pum, pum, pum. Á, tu je núdzak, pozri. Takéto obrazy by mali byť zachránené do múzea. Inak všade bol dosť veľký bordel. Druhý východ niekto podpálil. Vchádzame do druhého najväčšieho bunkru v Dubnici. Toto je pekne hlboký bunker, počúvaj. Bunker sa nachádza dosť hlboko pod zemou. Otvorené dvere ako pozvánka. Bunker chráni hrubé ocelové dvere. Kokos, jaké dvere? Pánečko. Ty kokos, to veľké. Bunker je pomerne v zachovanom stave. To sú ďalšie dvere, toto s umývarkami. Poďme ďalej. Ty kokos, jaká velikánska miestnosť. Fúha, joj, ty by si tak korčulovať mohla. Kokos, to sú miestnosti. Ja sú dokonalé, pozri na to. Velín, joj? Ádzame do velína. Odtiaľto by sa mali viesť všetky záchranné operácie. Čujem, že to nehajú takto rozšľahať. Škoda. Tak kam ďalej? A čo tak do strojov? Nachádzame sa pri diesel agregáte, ten by mal slúžiť na núdzovú výrobu elektrického prúdu pre bunker.
bunkry nachádzajúce sa v závodoch ťažkého strojárenstva boli zaujímavé. Závod ťažkého strojárenstva bol v minulosti jeden z najvýznamnejších podnikov na Slovensku. Pracovalo tu 15 000 ľudí, dnes sú jeho priestory zničené a chátrajú. Tento bunker sa nachádza v stráženom objekte a preto je pomerne zachovaný. Pokiaľ sa vám naše video páčilo, dajte odber alebo like. Poď cez ňu, keď chceš.